Dobrý deň, volám sa Martin Sečanský a pracujem v Slovenskom národnom múzeu ako zoológ. Pracujem na vertebratologickom oddelení. Mojou funkciou hlavnou je spracovávať zbierky stavovcov, to znamená teda vyšších stavovcov, ako sú cicavce, vtáky, ktoré tu vlastne za mnou vidíte. Toto je časť veľkej zbierky, ktorú nám daroval pán inžinier Klieštík, ktorý je žiaľ už zosnulý. Ďalšia zaujímavá zbierka je taktiež zbierka zosnulého zberateľa vajíčok, ktorá obsahuje viac ako 11 000 kusov týchto vajíčok, ktoré vám môžem potom ukázať. Mojou hlavnou úlohou je spracovať túto zbierku, katalogizovať a vlastne umiestniť a stále ošetrovať. Ošetrovanie zbierok je v múzeu jedna z najdôležitejších úloh, pretože zhromažďujeme materiál, ktorý je vlastne živočíšneho pôvodu, čiže musíme pravidelne ošetrovať, chemicky ošetrovať. Dnes sú už metódy, ktoré sú na ekologickej báze, teda plníme to ekologicky nezávadnými prostriedkami, alebo teda sa to dusí pomocou dusíka a následne sa to ošetruje. Čo sa týka uskladnenia, tak sústavne bojujeme s priestormi. Takže vidíte, všetko je naskladané tak, aby sme ušetrili každý milimeter. To je depozitár, ktorý je verejne neprístupný. Je pod niekoľkými zámkami a pokiaľ má niekto snahu alebo chce študovať niektorý z predmetov, ktorý je tu uchovaný, tak musí požiadať kompetentného, ja mu ten predmet potom priblížim a on ho môže študovať. Inak sa sem nikto nedostane. Na to je jedna z úloh kurátorov múzeí, ktorí majú vlastne na starosti jednotlivé zbierky, aby ich aj takýmto spôsobom chránili. Jedným z oddelení Slovenského národného múzea, prírodovedného múzea, je aj antropologické oddelenie. Naše oddelenie veľmi úzko spolupracuje s archeológmi a zameriava sa najmä na nálezy pohrebísk, alebo jednoducho hrobov, alebo dá sa povedať, že osteologických pozostatkov ľudí. V našich zbierkach sa nachádza vyše 10 000 kostier jedincov z rôznych období. Predovšetkým zo slovanského obdobia, to je včasný stredovek. Potom veľkú časť zbierok tvoria nálezy z doby bronzovej a našim v podstate najvzácnejším zbierkovým predmetom je neandertálec, ktorý sa našiel pri Šali niekedy v 60. rokoch. Dá sa teda povedať, že momentálne sa nachádzame v depozitári na 4. poschodí. Máme vlastne dva veľké depozitáre, okrem tohto na 4. poschodí ešte na 5. poschodí, a ktoré obsahujú vlastne, dá sa povedať tiež, že takmer 10 000 krabíc. Každá krabica je presne vypočítaná na jedného dobre zachovaného jedinca, akože vlastne na jeho kostru, ktorá má vyše 250 vlastne kostí. No a keďže vlastne praveké nálezy sú veľmi vzácne a málo kedy sa zachovávajú v dobrom stave, tak v niektorých krabiciach je ich viac, dvaja, traja, niekedy až štyria. Volám sa Vladimír Jánsky, som vedúci zoologického oddelenia Slovenského národného múzea, prírodovedného múzea. A v múzeu pracujem od roku 1981. V tejto miestnosti, čo sa nachádzame, je to entomologický depozitár. Tu sa nachádza najväčšie množstvo zbierkových predmetov z celého múzea. Zoologické oddelenie má dokopy okolo 1,5 milióna zbierkových predmetov. V tejto miestnosti, entomologickom depozitári, sa momentálne nachádza okolo 1,4 milióna kusov hmyzu.
No, my máme dva typy základných zbierok. Máme tzv. Generálnu kolekciu, kde sa postupne priraďujú rôzne kusy tým určitým druhom. A potom tu máme rôzne kolekcie, či už amatérských alebo profesionálnych zberateľov, ktoré sa k nám dostávajú buď kúpou alebo darom. Oni už mnohí dopredu, keď sú vyššieho veku, už sa dopredu niektorí aj dohodnú, že by chceli, aby ich zbierka sa dostala do určitého múzea. Keď niekto býva niekde, ja neviem, na východe, tak to dá do Košického múzea. A mnohí chcú, keď majú významnejšie zbierky, sem k nám do Slovenského národného múzea, pretože tie zbierky v podstate žijú stále, pretože ročne tu máme desiatky rôznych študujúcich, či už amatérských alebo profesionálov, a ešte z rôznych kútov Slovenska, veľakrát aj z Čiech, ale aj zo sveta. Tak najzaujímavejšie kúsky, pre každého je iný zaujímavý kúsok, ale pre nás sú najdôležitejšie tzv. Typový materiál, čiže to sú jedince, podľa ktorých je nový druh popísaný pre vedu. A to sú pre všetky múzea najdôležitejšie zasi, pretože typový materiál, hlavne ten holotyp, je to jeden jediný kus, podľa ktorého ten určitý druh popísaný, mal by sa nachádzať v múzeách, aby mohol byť potom ďalej študovaný, keď niekto niečo podobné popisuje, aby si to mohol s tým typovým materiálom porovnať. Takže toho typového materiálu tu máme niekoľko 100 kusov, to sú najvzácnejšie veci pre všetky múzeá.